podstatné je to, že aj vo vážnej hudbe v meste Nitra sa niečo deje, aj keď možno niekedy si tak povieme, že máme spustu umeleckých škôl, ale nemáme ani dýchovku v meste a nemáme ani vlastný symfonický orchester. Okrem synagógy samozrejme máme ešte jednu perfektnú sálu na vyššom územnom celku, ktorá je tiež akusticky veľmi dobrá a určite budeme nad tým uvažovať, aby sme do budúcna. Chcem vám všetkým poďakovať, že ste prijali pozvanie, že ste prišli na tento otvárací koncert. Tým koncertom bude tu v synagóge 5, myslím, že posledný je 13. apríla, ale medzi tým ešte dáme priestor v základnej umeleckej škole Rosinského 3 koncertami mladých.